Čo je kontaktné? Kontaktné stretnutie. Kontaktné stretnutie. Je tam... Dobrý deň. Som tu kvôli tomu kontaktnému stretnutiu. Nie, nechcem, aby ste tancovali. Chcel by som ten kontakt. Je to v našej tabulke? Nie, nie je to tam. Tomino? Som chcel kontaktný sprej, ale teraz ma napadlo to kontaktná zoo môže byť. Dáme zoo? No. Dáme zoo. Kontaktná zoo vyzerá tak, že vôjdeš do klietky. A už nevidíš. Obímeš sa s Levom. Ahoj. Ahoj, Leo. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Kontaktná zoo. Ak je v tabulke, vaše finále, ak nie na druhej strane, Kunzovci pôjdu do finále. Áno, poznáme tento pojem, ale aj kontaktný faul poznáme. Je tam zoo. Nie, do finále idú Kunzovci.